Sú vaše rastliny obsypané vožkami a vy odmietate siahnuť po chémii? Tento problém pozná každý záhradkár. Ukážem vám tajomstvo, ako sa ich zbaviť pomocou 3 bežných surovín z vašej kuchyne. Pripravte si roztok. Do 1 litra vlažnej vody pridajte 1 polievkovú lyžicu obyčajného rastlinného oleja a približne 5 ml, teda 1 čajovú lyžičku ekologického tekutého mydla. Olej vožky dusí a mydlo pomáha roztoku priľnúť k listom. Všetko dobre pretrepte v rozprašovači. Striekajte priamo na kolónie vošiek. Nezabudnite na spodnú stranu listov a mladé výhonky. Ideálny čas je ráno alebo večer, keď slnko nie je príliš silné. Kľúčovým pravidlom úspechu je pravidelnosť. Tento postrek nie je jednorázová záležitosť. Aplikujte ho každé 4 až 5 dní, až kým vožky úplne nezmiznú. Takto jednoducho a lacno ochránite svoju úrodu aj okrasné rastliny. Príroda vám ponúka tie najlepšie riešenia. Vyskúšajte tento recept a uvidíte ten rozdiel.